No čaute, čaute ľudia, pri druhom parte z videjka. No parte, toto proste natáčam, teraz to ešte dorábam, ale inak to nebudú pokračovania. Sice niekedy budú pokračovania, ako napríklad teraz, ale chápete, bude to proste normálne napísané. Tak. Kick off back. To sa zase zlepšíme. Ide 200 gemov. Takže vlastne v tomto videu si aj otvoríme ten balíček, čo sme chceli v prvom. Ak ste nevideli prvé video, choďte si ho i hneď pozrieť, lebo je to super. Takže tak. No tak, toto si dám takúto krásnu zakrútenú. Pekne. Poď. No tak dáme takto. Tak to bolo dobré. Aj tak to máme. Dobre. A tuto si môžeme vybrať. Tu máme 80. To máme asi všade. Ale najradšej z týchto krajín, ako ani Anglicko neznie, že je zle. Harry Kane, tu môže byť Neymar. Ale ja si zoberiem asi to Anglicko. Som zvedavý, kto tam bude, hlavne nie John Stones. Messi! Nám padol Messi! Vysvetlí mi niekto, ak to môže byť možné. OK. Ako ja na to... Ja sa nehnevám. Nie, my na ňo ešte nemáme pozíciu. Prečo je CF? Dobre, no my ideme do storu. Ak by nám tam padol ten Ronaldo, počúvajte. Lebo môže nám tu reálne padnúť kdokoľvek, a kdokoľvek by sa mi hodil. Tak poď niekto dobrý. Bum. Sú to ťažko vydrané. Dobre, tu máme hociakú hovadinku. A teraz, ľudia, prosím, po niečo dobré. A poď Portugalsko. Španielsko. OK, ale 96. Nevadí, sice mohli tam padnúť lepšie, ale mne 96 totálne stačí. Lebo pozerajte. Kde mám team editing? No. Ja potrebujem tu na strikera, aby bolo CF. Počkaj, kde? Tu bolo CF? Tu bolo, nie? Nie. Tu je kam? Tu je zase striker. No, tu je CF. A rovno je striker. Tak 3, 5, 1, 1 potrebujeme. Level 13. To by sme mohli teoreticky dať. Tu má 75, to má ale lepšie. A na... Prečo mi to nedalo? Aha, ale on má lepší rating. Takže neviem. Aha. Už chápem, čo robia. OK, on má lepší. A dobraný fakt nikto dobrý. OK. Prečo nemám žiadne can?
CDM-ko môžem dať, ale to sa radšej bude mať strikera Martineza. CM-ko nemám. No takže level 13. Ja mám ešte len 8. Keď nie sa to hodilo, keď tam mám toho 90 Messiho. Oh my gosh. Tu máme 500 gemov. Dobre, boom. Rovno máme aj Viniho na lave. A tam máme Fiesu, sa mi zdá. Nech sa mi len upgrade. Tak. Tam máme 98 Fiesu, ale ukážeme. No. Ja moc ani Fiesu nechcem. Kde je Sterling? Tak. Paráda. Ty už 26 miliónov, ale tohto Viniho si ešte ideme vytrénovať. Dáme ho na max. Super. Ten bude normálne tak dobrý. Ukážte jeho detaily. Ty. No tak ten bude výborný. Ale zamyslel som rád. OK. Ty, tak tuto. Čo také ešte? No, potrebujem niečo na to, aby sa mi zlepšili hentie. A to mám maximálne z týchto. Tu máme gemy. Tu máme takéto. Ja neviem. Ok, mám tu ešte niečo v kikoch. Mám. Dobre. Tak ideme si dať teda nejaký zápas. Dáme head to head. Dobre. Ty, 87 a tak. Proti tebe bude hrať Messi. Come on, nemá podľa mňa Messiho. To je môj krásny tým. Ona nemá Messiho a nemám. On má nejaký Sasibaka tým. On robí toto Haaland. Dobre, nemá síce Messi niečo dobré, ale... Kúkaj. Aha, to som mal dať tak.
Jak to hodil. Sterling, ty ani nevieš behať? Či čo robíš? Ale ja chcem Messiho. Messi. A pozri. Ale prečo furt nedávam tu powershot, ale hore. Pekne Haaland. Tu je Sterling, ale ja chcem Messi. Ja. Sterling, to si skibidi. To už bolo 20 minút. Však ale čo robia? Reálne. Dobre, boom. Boom. Haaland nahral Messimu. Messi zas ide, pozrite, solo síce. Ale pozrite, teraz vám vravím, že to skončí tak krásnym. Dobre, Messi je u balónu. A strieľaj power shot. Vidíte? Toto je Messi. Toto je legenda. Yes! Toto je Messi. Takto sa mi páči. A trošku typka idem potrliť, lebo chcem dávať góly síce iba s Messim. Nie, na čo som to zase robil? Dobre. Nie, kde je Messi? Kde je Messi? Where's Messi? Messi! A poď, daj na záver ešte peknú power shot. Gól! Toto je pravý GOAT. Messi! Dve pekné, krásne power shoty. Pozeraj na to. Bum! Brankár nemal šancu. Čo chcete? Messi je GOAT, máš pravdu, ale Messi sa proti tebe ide dať proti tebe hat-trick. Lebo čo je Messi, ej. Čo je Messi, ej. Ja. Pekne. Poď. Messi. Tak. A power shot. To čo robil ten Haaland? Offside. Pane Bože, Haaland. On reálne zabranil vlastnému. No, chytaj ale Gomis. Messi. Piu. Ty. Tak blízko, ale kde je Messi? Aha, Messi to asi kope. Tak dáme tuto nejakému typečkovi. Ty. Tam bol Messi. My chceme Messiho. A on, keďže není Elko, ide takto ďalej a... Ideme sa pýtať, čo spravil, hej. Kde je Messi? Tu je Messi. Tak, a poď. Bum! Padne. To čo spravil ten brankár? Dobre, boom. Botman. Messi. A boom! Gól! To čo bol za gól? Ty si robíš srandu.
Ten tam dal jakú krásnu točenú. Wow. Messi je proste GOAT. Však pozrite, kam on reálne ide. Dobre? Ide. A poď. Bum! Dobre, toto síce prestrelil, ale niekedy sa to proste nedá. Messi je unavený. Nie. Vyhrali sme vďaka Messimu. Vyhrali sme vďaka Messimu. Týpeček nemal ani šancu dať gól. Messi. Vidíte ten krásny hat-trick, čo Messi dal. Dobre. Počkaj. Ja už tam mám aj tieto. To mi nikto nepovedal. Tak to mám super. Pretože z tohto balíka je... Ja to musím dať úplne všetky. To sa mi zase nechce dneska robiť. Takže si tu pozrieme nejakú reklamu. Dobre, neviem, toto si môžete kľudne preskočiť, ak vás to teda nezaujíma. Si spomenieš s doručením zadarmo na čokoľvek. No rob. Dobre, boom. Teraz pozerajte, ja som to robil pre jednu vec. Boom. Ty. Za chvíľu mám reálne aj toto. My za chvíľu máme... Lebo 90 Messi, to je super. Dobre. Čo tu je také ľahké? No tak toto bude asi ľahké. Že nejaký pack z obchodíku. Tak, bum. Ty. Tu sú ale pekné. Tu ti môže padnúť Lamin. Jamal. Čo? A mne tam padlo úplne nič. Ako rozmýšľam, že by som to aj spravil. Ukáže, aj tuto sú? Nie. Že keby si zahráme ešte jednu mačku. Chápete, máme ďalší upgrade. Teraz máme 11. A koľko potrebujeme? $300. Ale no tak. Mne by sa hodili ten 13. Prečo mi toto furt? No, tuto máme ďalšie. Dobre, tak ja si dám jedno toto ešte. A čo také? Dobre, ty ma nezaujímaš.
stamina. Dobre, toto ma ale nezaujíma. Tam ma niečo zaujímalo, niečo tam bol, nejaký balíček. Tieto návody. Dobre, mňa to nezaujíma. Počkaj, vlastne tu môžete získať. Áno! Máme prvú 93. Super. Dobre, ja viem, že vypadne tento. Pekne. Ty. Tak, ideme teraz túto do hlavného. Tak. A túto som niekde videl. 94. To niečo bude. Lebo to máme zaručenú 94. A poď niekto dobrý, krásny. Sice. Nikto iný ako 90. No poď. Amerika. Striker. Kámo, 94 strike. Ten je pekný. Haaland tam moc dlho nevydržal. Ja si dám toto a mám potom ďalšie, ale už sa mi to neoplatí, takže no tak potrebujeme ale level 13 vďaka hente, aby sme mohli mať Messiho 90-ku. Tak, super. Dobre, možno majú síce lepší tým, ale pozerajte, Haaland si ich natre na chleba. Ideme si. Ten im tam dá, pozerajte, Messi sa už rozbehol. Messi strieľa. Ale to nebola zlá strela. Kde je Messi tam? Hej, to je Messi. Dobre som ho videl. Poď. Pekne, Messi. Ty nahraj Messimu. Aha, ty si dobré. Ty si Messi. A Messi power shot. Ty! Misnul. Škoda. Dobre, Sterling. Wow. Dobre, Drogba. Ideme si, tu je Messi. Ja som zvyknutý na jednu túto. Sice neviem odkiaľ, ale dobre, a kúkajte na Messiho. Messi tak akurát dá asistenciu. Na miesto gólu dá asist. Kde je Messi? Vzadu je Messi. To si má Messimu. A nie Martinezkovi. Skúsime dať s brankárom. Dobre, ideme s brankárom. Kamo, ako zatiaľ nám to tu vychádza. Zatiaľ s tým brankárom ideme.
Ty, nie. Dobre. Kde je Messi? Tam je Messi? Či tam je? Kde je? Kde je Messi? Messi sa stratil. Bum! Dobre. A tak sme ten súboj vyhrali. Dobre ľudia. Dobre ľudia, ja iba toto klemnem a... Takže... Dobre, hotovo. Ja to nie... Jaj. Upgrade, paráda. Dobre ľudia. Na budúce to získame zas. Čus, bus, autobus.